Nie, materky na to. Už dobojovali. Všetko na konci stihnem. Keď ste dezertovali z našich radov a ukradli nám plukovnú truhlicu, tak my ich za to spravodlivo obesíme. Ale teraz vyberieme, ktorý bude ten spravodlivo obesený ako prvý. Na čo? Ja! Uzeník Kubok. Tie devčatá tam. Aj veď to. Po fialovom. Veru. Dohodí najnižšie číslo. Ide preč. Ide ku nám. Dá nám víno. Alebo pivo tam má. Prvý. Hej, sa. Hej, si všimla. Čau. Na mňa sa usmievala. Tak znamená, Mám to nahraté. Do rokov. že ja nebudem.